Dnes zase pokračujeme v našom touto cestou cez Bibliu. Prichádzame po ďalšiu časť v knihách kráľov a knih kroník a už nazeráme ten koniec, máme pred sebou, že vlastne dnes zase pokračujeme v našom touto cestou cez Bibliu prichádzame po ďalšiu časť v knihách kráľov a knih kroník a už nazeráme ten koniec, máme pred sebou, že vlastne toto klopko, tieto mená, ktoré sme mali, ktoré boli, ktorých bolo veľmi veľa, už pomaly začíname prichádzať ku koncu a sme vlastne všetky spomedzi kráľov, sme takmer všetkých už spomnuli, prešli a aj proroci boli tí, ktorých sme spomínali, alebo ktorí ešte len budú pred nami. Ale hlavne, aj keď sme si možno nezapamätali všetky mená, všetkých kráľov, čo všetko urobili, a dúfam, že aspoň niektorý z tých príbehov sme si mohli priblížiť a aspoň, že by sme vedeli, prepoznať seba v niektorých z tých príbehov, možno nejakých minulých vecí, ktoré sa nám udiali. Keď sa niekedy v budúcnosti nájdeme v podobnej situácii, že budeme môcť prepoznať, aha, pamätám si, že slovo Božie o tejto veci na tento spôsob sa vyjadruje. Takže tuto máme všetkých kráľov, ktorí tuto sú takto poprepletaní jeden z druhým, ale vlastne skutočnosť bola v knihy kráľov a knihy kroník vlastne rozprávajú vo väčšine o rozdelenom kráľovstve, nie o jednotnom, ale o tom, že severná časť Izraela a južná časť Izraela, alebo teda Judsko, jednoducho nie len, že boli rozdelení do dvoch častí, ale boli vlastne aj vo vojenských, v nepriateľských, aj vo vojenských, v nepriateľských vzťahoch. A tak, aby sme to trošku lepšie videli, že vlastne tí králi v Izraeli, ich mená aj vlastne koľko rokov vládli, takže vidíme, že a celkom je v tom taký chaos môže vzniknúť, lebo nachádzame, že toľko veľa zmien sa stalo v priebehu málo času. A to vlastne vidíme, že veľmi sa neodlišuje od toho, ako to fungovalo aj v dejinách našej krajiny, kde jednoducho za krátke obdobie sa vystriedalo veľmi veľa vládcov. Ale to, čo jednu vec, čo môžeme za všetkých kráľov v Izraeli, to je teda Severné kráľovstvo, to, čo môžeme povedať, čo je spoločné pre všetkých týchto kráľov, za každého jedného z nich, to je, čo nám slovo Božie hovorí, že neposlúchali Hospodina. Že robili to, čo sa nepáči Hospodinovi. O každom jednom z týchto 20, to, čo sa nepáčilo Hospodinovi. Toto bola vlastne tragédia za tragédiou. Jeden kráľ, ten prvý Jarobeam vlastne zviedol izraelský národ na hriech v tom, že dal postaviť zlaté teliatá a potom za ním aj všetci ostatní v tom pokračovali, až kým počas vlády kráľa Hošeu, toho posledného, aj prišlo k tomu strašnému osudu Samárie ako hlavného mesta, ale aj celého Severného kráľovstva, že bolo toto mesto, aj toto kráľovstvo zničené. Mesto Samária bolo zbúrané a Severný Izrael bol, Sýria to urobila, bolo, že ako som to už aj spomenul, len ak si podsetíme, že spôsob, na ktorý oni vládli nad národmi, bolo tak, že väčšinu, veľkú časť národa presťahovali na nejaké iné miesto,
a nechali len niekoľkých ľudí a z iných častí krajiny priviedli na toto miesto ďalších ľudí. A že vlastne na ten spôsob nám slovo Božie hovorí, že vznikli Samaritáni, že tí pozostalí Izraeliti vstupovali do manželstva s tými neizraelitmi a vlastne preto sa Židia ani len nerozprávali so Samaritánmi, že také nepriateľstvo medzi nimi existovalo, lebo a miešali sa s cudzími národmi. A nie len, že vstupovali do manželstiev, toho nachádzame, že bolo aj v izraelskom národe, ale bol problém v tom, že vlastníctva si prevzali za seba. Namiesto toho, že by slúžili Hospodinovi, oni začali slúžiť aj tým cudzím falošným bohom. A tak vlastne namiesto toho, že by bolo rozdelené kráľovstvo Izrael a Judsko, zrazu sme zostali len s kráľovstvom Judskom, ktoré by sme ešte mohli tak však nazvať, že pozostalé kráľovstvo. Ani túto situácia nebola nejaká briliantná, nejaká vynikajúca. Aj túto nachádzame, že vlastne sa vystriedali stabilnejšie, lebo Judsko vydržalo dlhšie. Aspoň o nejakých 100 rokov viacej. Nie je to žiadna nejaká sláva, ale predsa len spomedzi týchto kráľov, ktorí vládli v Judsku, nachádzame, že takmer polovica z nich boli a väčšina z nich vlastne boli tí, ktorí najdlhšie vládli. Znamená, že tí, čo najkratšie vládli, boli tí, ktorí Boha neposlúchali. Takže aj keď možno len polovica z kráľov Bohu bola verná, časové to vyšlo viacej ako polovica. Pretože máme takú nejakú formulu, ktorú nachádzame viackrát a to uvidíme vlastne aj u kráľa, nad ktorým sa dnes pozrieme, že poslúchal Hospodina ten aj ten kráľ a Pán Boh ho požehnal, dal mu úspech a predlžil mu vek. Ako sme to vlastne videli, že aj u Šalamúna bol prípad. Takže máme za sebou. Dnes máme na rade kráľa Chizkiu, alebo Rohačkov preklad ho uvádza pod menom Ezechiáš. Tu vidíme, že to je dosť veľký rozdiel v preklade, ale ide len o rozličný preklad toho istého mena. Ezechiáš alebo Chizkia. Jeho otec bol kráľ Acház, o ktorom sme čítali, že nebol poslušný Hospodinovi. A kráľ Chizkia hneď od samého začiatku bol revolucionárny v tom, že sa snažil poslúchať Boha vo všetkom. A takto čítame, že čo urobil. Odstránil výšiny, roztlkol posvetné stĺpy, zoťal posvetný kvôl a až dovtedy mu totiž Izraeliti pálili tymian a nazvali ho Nehuštán. To čítame v 18. kapitole 2. knihy kráľov. A tuto môžeme zastať a sa pýtať, že čo? Po toľkých rokoch Izraeliti ešte stále mali toho bronzového hada, ktorý postavil Mojžiš a ešte sa modlili, pálili kadidlo tymian pred ním. Ale slovo Božie nám nič viacej o tom nehovorí, lenže je tu napísané, že kráľ Chizkia alebo Ezechiáš s touto praxou skončil. Týmto sa jasne bolo ukázané všetkým ľuďom v krajine, že toto bola nesprávna prax. Lebo sa modlili niečomu inému ako Hospodinovi. Výšiny, alebo stĺpy, alebo koly, a neviem ani ja, čo všetko je tuto spomenuté. Všetko to boli veci, alebo miesta, ktoré boli po rôznych častiach Izraela, kde ľudia sa modlili aj cudzím Bohom. To je niečo, čo vlastne je,
čo bolo prítomné v tejto dobe, kde nachádzame, že Jeruzalemský chrám bol miesto, na ktorom Hospodin, a ľudia potrebovali prísť do Jeruzalema, že by Hospodinovi prinášali obete. Ale namiesto toho, a to bol ten príkaz, ktorý mali od Hospodina, a namiesto toho oni sa rozhodli, že ale prečo by som ja musel ísť do Jeruzalema? Ja si tuto budem Hospodina slúžiť a na tento spôsob budem Hospodina uctievať tak, ako ja to chcem. Všetko má svoj čas a toto bolo obdobie, kým ešte neprišiel Duch Svätý, nebol zoslatý na tento svet, ako to bolo na deň letníc, na tento svet, ako to bolo na deň letníc. A tak vlastne by sme mohli povedať, že Boh si žiadal iný spôsob uctievania, ako to máme dnes. My dnes nemusíme odchádzať do Jeruzalema, dokonca nemusíme prichádzať na toto miesto, alebo by možno ľudia nazvali svätým, že by sme sa tam modlili. Môžeme kdekoľvek sa nachádzame Boha uctievať. Môžeme sa na ktoromkoľvek mieste Bohu obrátiť v modlitbe. Ale predtým, než to vidíme, že je to umožnené Duchu Svätom, Boh si žiadal od Izraelcov takúto poslušnosť, že by slúžili Hospodinovi v chráme, ktorý bol postavený na čest jeho menu. A všetky tie výšiny vlastne to znamenalo, že na rôznych kopcoch, a v Izraeli bolo veľa kopcov, aj teraz je ešte stále, jednoducho postavili nejaké malé oltáry, na ktorých sa prinášali možno aj obete, ale hlavne sa pálilo kadidlo, alebo vlastne poukazoval, že toto majú právo robiť len kňazi. A ľudia, ktorí si to dovoľovali robiť, tak sa vlastne prehrešovali voči Božiemu slovu. Toto bol zákon, ktorý Boh usporiadal a ľudia sa potrebovali pridržať. Všetko zmenilo, kde vlastne každý veriaci, ktorý svoj život odovzdal Ježišovi, v ktorom prebýva Duch Svätý, je v istom zmysle kňaz. A preto my nepotrebujeme odísť za niekým druhým, že by sa modlil za nás. My máme prístup, každý jeden z nás máme prístup k Hospodinovi. A postupne vlastne z tých výšin a z tých rôznych miest, na ktoré možno oni zo začiatku obetovali Hospodinovi, postupne začali obetovať kadejakým iným božstvám. Pri kráľoch, ktoré vládli pred Hiskiom, čítame, že kráľ sa pridržal Hospodinovho slova, ale ľud ešte stále pálil kadidlo na výšinách. Ezechiáš alebo Hiskia nie len, že dal príklad v tom, že je treba slúžiť Hospodinovi, ale odišiel krok ďalej a odstránil všetko to, čo ľuďom odvracia pozornosť od Boha. Nechuštana, ktorý vlastne je ten had, ktorého ešte Mojžiš zhotovil na púšti. A preto nám slovo Božie hovorí, takúto poznámku dáva, že nikto sa mu spomedzi všetkých kráľov nevyrovnal. Pretože sa nepozeral na hriech ľudí v tom, že si robia, čo chcú, ale aktívne sa zapojil v tom, že odstránil všetko to, čo je zlé v živote tých ľudí. Dôvod na to, že by Hospodina len uctievali. Hneď od začiatku svojej vlády čítame, že vyzýval ľudí k tomu, aby sa obrátili k Hospodinovi, a chrám, ktorý počas vlády jeho otca vlastne zažil aj trošku škody, alebo proste, lebo aj nebol používaný. A
prišiel k tomu, že potrebné je to opraviť a vyzval proste ľudí k tomu, že by sa znovu posvetili. A aby sa znovu začalo oslavovať Pascha, lebo z toho vychádza, že sa dlhé roky nesvetila. Koľko dlho rokov, nevieme presne povedať, niektorí sa nazdávajú, že možno to s jasnosťou slovo Božie nehovorí. Každopádne, cez Mojžiša Boh povedal Izraelcom, toto chcem, aby ste robili, a ľudia to začali zanedbávať. A potom sa začali diať jedna za druhou zlou vecou, a ľudia sa pýtali Boha, ale prečo nám toto dovoluješ? Nám toto dovoluješ, Bože, veď my sme ti verní, my sme poslušní. A pritom takýto neporiadok sa narobil, že kráľ musel radikálnu zmenu urobiť v živote týchto ľudí. V druhej knihe Kronik nachádzame vlastne celú kapitolu, ktorá je venovaná tejto pasche, ktorá bola. Aj vlastne celá kapitola je vlastne takmer venovaná tomu, ako sa ľudia priprávali na túto paschu. Izrael vlastne už vtedy bol dávno rozdelený, ale Chizkia vyslal poslov aj do severného Izraela. Do všetkých kmeňov vyslal poslov a volal ľudí, poďte do domu Hospodina, aby sme ho oslávili. Poďte do domu Pánovho, že by sme oslávili spoločne tú pasku a že by sme si pripomenuli ten deň, tú noc, kedy nás zachránil z egyptského otroctva. A mnohí ľudia aj zo severného Izraela sa odvolali. A prišli. Nedávno som sa dočítal, vlastne prišiel som po jednu takú štatistiku, ktorá je vlastne z Ameriky, ale ma priviedla k tomu, že by som sa zamyslel na to. Tuto nachádzame vlastne Chizkia, ktorý bol kráľ verný a dobrý a spravodlivý, žil uprostred národa, ktorý sa snažil o posvetenie, a na severe mali susedov, ktorých oni odhadzovali, alebo ktorí boli neveriaci, ktorí boli už takmer pohania. Lebo uctievali tie zlaté teľatá medzi ostatnými. A predsa len vidíme, že Judsko ako tí spravodliví pozvali aj tých svojich nespravodlivých, neveriacich susedov. No a tá anketa, ktorá vlastne bola sprevádzaná v Ameriky, hovorila, že 70% ľudí sa vyjadrilo k tomu, že keby ich niekto zavolal niekde v nedeľu, že by prišli s nimi do nejakého zboru, proste do nejakého kostola, zhromaždenia, že by prišli. Ja neviem, ako by to bolo tu v Kovačici, ale toto nás môže vyzvať k tomu, že by sme volali aj my. My máme častokrát tendenciu pohrdať možno ľuďmi. A neviem, ja to teraz zase možno tak generalizujem, vy nie, ale veľmi často sa dožívajú v niektorých iných cirkevných spoločenstvách, sa zdá, ako keby si myslíme, že nie každý je hodný toho, že by prišiel nás. Najprv musíš urobiť to, alebo to, alebo to, a len potom môžeš prísť k nám do zboru. Musíš si pýtať dovolenie, a len potom môžeš prísť do zboru. A nie je ani čudné, už mnohí, s ktorými som sa rozprával, sa ma práve toto pýtali, a si kto prísť k vám? Myslím si, že až príliš dlho, ešte to nám je pozostatok z obdobia komunizmu, kde to nie je len u nás v Srbsku, ale aj v druhých postkomunistických krajinách, že pretože boli kresťania prenasledovaní, sa tak uzavreli do krajinách, že pretože boli kresťania prenasledovaní, sa tak uzavreli do seba, že možno si nevšímame toho nášho susedku,
ktorého by sme možno tiež ocharakterovali ako bezbožného, ako neveriaceho, aj on potrebuje Ježiša. Že aj on by možno, alebo ona by možno povedali, no prídem s tebou. Je to zvláštne, že vlastne, keď aj máme evangelizácie tuto v zbore, tak že mnohí sa odvolajú na naše pozvanie. Ale súhlasíme asi s tým, že jednoročná návšteva a poslúchanie Slova Božieho nestačí na to, aby sme mohli mať dobrý poslúchanie Slova Božieho nestačí na to, aby sme mohli mať dobrý vzťah a živý vzťah s našim Stvoriteľom, s našim Spasiteľom. Tak ako nám by nestačilo, aby sme jedli raz do roka. Čak? Potrebujeme jesť každý deň, každodenne. Potrebujeme vlastne prichádzať k Pánovi. To platí aj pre každého jedného z nás. Aj my potrebujeme duchovnú stravu, duchovný pokrm, tak ako potrebujeme aj telesný pokrm, telesnú stravu. A keď už prišlo k tomu, znamená, že k tej paske, že by sa ľudia sa zhrnuli do Jeruzalema a bolo veľmi veľa ľudí, ktorí prišli, čítame, že proste ani sa všetci neúspeli pripraviť, posvetiť a tak to sa odložilo kvôli tomu celá táto oslava. Čítame, že tak veľmi ľudia boli potešení, tak veľmi boli radostní z tejto celej situácie, z tejto celej udalosti, že sa rozhodli, že ešte 7 dní predĺžia túto veľkú slávnosť v Jeruzaleme. A v tomto nadšení, v tejto radosti vlastne potom ešte ďalej ľudia išli a odstránili všetky modly v Judsku. Ale dokonca išli aj do severného Izraela a tam urobili to isté. Nebola toto, ako čítame vlastne ten prvý verš, ktorý sme čítali, nebol to osobne kráľ ten, ktorý to urobil, ale on pomohol, vytvorila taká atmosféra, proste pozval všetko, také veľké nadšenie v živote týchto ľudí, že sa rozhodli, že urobia úplnú zmenu vo svojom živote, že odstránia všetko to, čo tam nepatrí. Vieme si predstaviť takú situáciu, že by sa niečo podobné stalo aj tuto v Kovačici. Že by sme vyzvali ľudí k tomu, aby sa obrátili k Hospodinovi a že by sme videli mnohých ľudí, ktorí idú za Pánom, ktorí majú takú túžbu v svojom srdci, že by Pána spoznali. Priznám sa, že ja si to neviem ani predstaviť. A možno práve preto, že si to neviem predstaviť, možno je to jeden z dôvodov, tá moja alebo naša slabá viera v tejto oblasti, že nemáme viacej ľudí v cirkvách, ktorí Pána oslavujú. Nie len u nás, ale v celej Kovačici. Bohu. Ľudia, ktorí sa odovzdajú úplne Bohu, tak ako sa títo ľudia odovzdali do Božích rúk a že povedali, ideme alebo všetko, alebo nič. A rozhodli sa naplno ísť za Pánom a pretrhnúť všetky tie veci, ktoré ich predtým sputnávali a nedovoľovali im, aby sa k Bohu priblížili. Možno práve tento
oddiel, tieto slova nám môžu pomôcť, aby sme sa zamysleli nad sebou, že ktoré sú to naše výšiny, nad sebou, že ktoré sú to naše výšiny alebo posvetné stĺpy alebo nejaké naše modly, ktoré tiež potrebujeme odstrániť zo svojho života. Možno to môže byť niečo úplne maličké, ale čo nás viaže, čo nám nedovoľuje, že by sme Pán postaví do cesty vtedy, keď chceme čítať Slovo Božie. To, čo sa nám vždy postaví do cesty vtedy, keď chceme ísť do, slova, do domu Pánovho. Niečo, čo nám zoberie pozornosť vtedy, keď chceme sa zamýšľať nad Slovom Božím, vtedy, keď sa chceme modliť a v modlitbe pristupovať, keď sa chceme modliť a v modlitbe pristupovať Pánovi. Diabol nám veľmi častokrát nedáva nejaké veľké veci, aby nám zabraňovali na našej ceste k Bohu. Ale by sme mohli povedať, že posýpa našu cestu takými jemnými kameňami, kameňmi, ktoré ani nevidíme, ale kedy tedy sa o ne potkneme. Už vy, ktorí ste starší, už viackrát ste, keď sme povedali, že po schodoch tuto, a keď sme niečo organizovali, ale že ja aj po rovnom sa potknem a spadnem ani ešte po schodoch, že by som ešte. To je to, čo diabol robí v našom živote. Podlamuje naše nohy, kladie pred naše nohy kamene alebo iné prekážky, aby sme spadli, aby sme alebo iné prekážky, aby sme spadli, aby sme sa zranili, aby sme len aby sme nešli za Pánom. Len aby sme jemu neslúžili, len aby sme svoju pozornosť nemali na Ježiša. To môže byť u každého jedného z nás niečo úplne iné. A nech nám je Pán Boh v tom milostivý, že by sme vedeli prepoznať, ktorá je to vec a že by sme to vedeli odstrániť, že by sme to vedeli neutralizovať, aby sme mohli. A po tejto veci, aj po ostatných, čítame, že pretože bol verný, pretože sa pridržal Hospodina, Boh ho veľmi požehnal, bol úspešný vo všetkom. Ako je krásne čítať niečo takéto, alebo čítať niečo takéto, alebo aké by ešte krajšie bolo, keby to mohlo byť, keby to mohlo platiť aj v našom živote. Pretože som sa pridržal Hospodina, Pán Boh ma žehnal. Alebo Pán Boh pozmetával všetky tie kamienky na mojej ceste, že som nespadol. Že som nespadol. Že som sa nepotkol. Ale vtedy, keď sa pridržame Pána, ja verím, že toto môže byť pravdivé v našom živote. Nie vtedy, keď len čiastočne sa jedným uchom počúvame Boha a druhým uchom počúvame tento svet. Druhým okom sa pozeráme na tento svet. Pán Ježiš veľmi jasne povedal, nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Jedného bude musieť milovať a toho druhého nemôže milovať, ale musí ho nenávidieť. A tiež Hospodin je ten, ktorého budeme milovať v našom živote a tiež Hospodin je ten, ktorého budeme milovať v našom živote a pán tohto sveta diabol, nech je ten, ktorého budeme nenávidieť a ktorého budeme odpratávať z nášho života. Aj Hiskia vo vojenskej oblasti bol úspešný a čítame, že aj Jeruzalém ako mesto nielen, že chrám obnovil, ale aj opevnil mesto Jeruzalém, posilnil múry. A všetko toto bolo vlastne aj dôvod, preto bolo aj v tom, že asýrsky kráľ v tomto období ešte zo začiatku prvých 7 rokov Chyskijovej vlády vlastne ešte Samária stála. Čítame, že vlastne, keď už 4 roky bol Chyskia kráľom, že kráľ Šalmaneser prišiel a zaútočil na Samáriu a 3 roky prišiel a zaútočil na Samáriu a 3 roky obliahal toto mesto. Znamená, že 7 rokov sa Chyskia pozeral na svojich severných susedov a pýtal sa, kedy pôjdu na nás.
Či toto isté nebezpečenstvo nepriateľom ako mesto pripravil sa na stretnutie s nepriateľom. On mal v tomto výhodu, že mohol vidieť, že nebezpečenstvo prichádza. Mnohokrát aj do nášho života, predtým než príde búrka, predtým než príde nejaké, prichádza. Ale otázka je, čo s tou informáciou ja urobím. Či budem ako Chyskia, že popevním si svoje múry okolo seba a postarám sa o to, že by som ja bol v bezpečnom mieste, vnútri tých múrov, možno ten tých múrov, možno ten najlepší múr, ktorý môžeme okolo seba postaviť, to je modlitba, ktoré prosíme za ochranu od Pána. Alebo budem nemúdry v tomto a nič nepodujmem. Hnevať na Boha, prečo dovolil, že by sa niečo také zlé v mojom živote stalo. A naozaj sa tak aj stalo, že niekoľko rokov neskôr, 7 rokov po tom, čo Samária bola vená, sa ďalší kráľ asýrsky Sanherib vytiahol proti Judsku. A toto bola veľmi vážna situácia, lebo Judsko bola malá krajina. Bol to malý národ, na rozdiel od ohromnej asýrskej, na rozdiel od ohromnej asýrskej krajiny, od silnej tejto ríši. A tento kráľ Sanherib, ako aj jeho predchodca Šalmaneser, patrili medzi najkrutejších vládcov v dejinách. Nebudem to zase opakovať. Proste boli tyrani. Ale Chyskia bol pripravený. Tak ako čo vlastne opevnil Jeruzalem a pripravil samotné mesto na stretnutie s nepriateľom. Ale to, čo je dôležité vlastne, že so slávením tej paschy, o ktorej sme rozprávali pred chvíľou, pripravil aj duchovne, aby ľudia boli ochránení pred nepriateľom. Prečo to bolo dôležité? Pretože nachádzame, že keď kráľ tento prišiel do Jeruzalema, on poslal jedného muža, ktorý pred Jeruzalemom vykrikoval následovné slová. Na čo sa ešte spoliehaš? Nazdávaš sa, že číre slovo je už radou a silou do boja? Na koho sa vlastne spoliehaš odpor? Aký ste sa spoliehaš na Egypt, na tú nalomenú trstinu? Kto sa však o ňu oprie, vnikne mu do dlane a prebodne ju. Taký je faraón, egyptský kráľ, ku všetkým, čo sa na neho spoliehajú. Možno mi poviete, spoliehame sa na svojho Boha, Hospodina. Hlebol to však Chyskia, čo odstránil jeho výšiny a oltáre a nariadil Judsku a Jeruzalemu. Pred týmto oltárom v Jeruzaleme sa budete kláňať. V týchto slovách nachádzame asýrskeho kráľa nad Hospodinom a on sa pýta, kto si ty, že by si sa mi postavil do cesty? Vidíš, aj len Egypt, ktorý je oveľa silnejší a väčší od teba, som zničil, že ostal, hovorí, ako kamenná trstina. A ak sme Egypt mohli poraziť, o čo skôr a o čo ľahšie padnete aj vy, Judsko. To, čo Chyskia vlastne dosiahol, je, že by sa ľudia naozaj naučili spoliehať na Hospodina. A on sa tuto vysmieval, hovorí, že na Boha sa spoliehate. Keď Chyskia vlastne a spolu celý národ odstránili tie výšiny a všetky posvetné stĺpy, že kráľ vlastne naškodil ľuďom.
Lebo oni mali, Asýrčania mali množstvo bohov. A on si myslel, že tento kráľ vlastne robí zlé týmto ľuďom, keď im odstránil všetky tieto posvetné výšiny. Ale vlastne Chyzkiel robil práve opak. Pomohol ľuďom, aby si uvedomili, že len Hospodin je Boh. A ja som presvedčený, že pretože ľud, ľud bol pripravený duchovne, nezačali zúfať, ale dôverovali, že Hospodin ich zachráni. Tieto slova, tento výsmech, naozaj obyčajné slova. On v pokračovaní, ten istý muž zase pokračoval a radil teraz Izraelcom ďalej, že zvoľte si život a nie smrť. Preto nepočúvajte Chyzkiu, lebo vás balamúti tvrdením, Hospodin nás vyslobodí. Vyslobodí z moci asýrskeho kráľa. Kde sú bohovia Hamátu a Arpádu? Kde bohovia Sefarvajmu, Hény a Ivy? Vyslobodili azda Samáriu z mojej moci? Že by Hospodin vyslobodil Jeruzalem z mojej moci? Toto, tento ďalej aj v týchto slovách. A najsmutnejšia vlastne je táto posledná veta. Hospodin, či môže vyslobodiť Jeruzalem z mojej moci? Z mojich rúk? V tomto vidíme tú hroznú pýchu, ktorú tento kráľ mal. Ktože je, ktorú tento kráľ mal? Ktože je ten váš Boh, že môže predo mňou, že môže mňa zastaviť? Veď všetci ostatní, všetky ostatné národy, ktoré sme pokorili, ani jedného Boha sme nevideli. Ani jeden Boh im nepomohol. Nepomôže ani ten váš vám. Ale tu čítame, že namiesto toho, že by Chyzkia zúfal, alebo že by na nejaký spôsob proste možno pripravil aj vojnu a išiel proti ním, on čakal. A v tomto meste, vtedy, v tomto období sa vlastne Izaiáš nachádzal ako jeden z kráľovských poradcov a on vlastne Hospodin cez Izaiáša dal zasľúb. Hospodin cez Izaiáša dal zasľúbenie, že dostanú pomoc, že ich zachráni. A naozaj sa tak aj stalo. A čítame zázračný jeden príbeh v 19. kapitole 2. knihy kráľov, že tej noci vyšiel Hospodinov a pobil v asýrskom tábore 185 tisíc mužov. Sanherib sa potom vybral domov. Nikto nevie povedať, čo sa vtedy stalo. Existuje veľmi veľa teóriou, s ktorými nechcem teraz zamárať, ale to, čo je dôležité, že by sme si uvedomili, že takýto ohromný zástup nepriateľov bol porazený od strany malej krajiny, pretože zostali verní Bohu. A pretože mu dôverovali Bohu. A pretože mu dôverovali až do konca. Nebolo to ľahké, vtedy, keď nás niekto vyzýva, vtedy, keď nás niekto provokuje, vtedy, keď niekto pľuje po nás, alebo po našej rodine, alebo po niekomu, kto je milý, ťažko je to počúvať. Ale aj Pán Ježiš to veľmi jasne nám hovorí, že nemáme sa odplácať zlým za zlé. Tam je použitý taký drsný príklad. On hovorí, že keď nás niekto udrie po jednom líci, my máme nastaviť to druhé. Nie v tom zmysle, že má voliť, že by šliapali ľudia po nás. Pretože každý človek má hodnotu, vysokú hodnotu v Božích očiach. Ale nemáme sa odplácať zlým za to zlé, ktoré je urobené nad nami. Potrebujeme to odovzdať do Božích rúk a Pán Boh sa o
tú nespravodlivosť, ktorá sa vykonáva v našom živote, Pán Boh sa postará lepšie, ako si to vieme my predstaviť. A ak nič neurobíme, ak sa nebudeme odplávať, mať aj len pokojný spánok v tom, že vieme, že naše svedomie je čisté, že sme nič neurobili a Pán Boh sa postaral, urobil viacej, než si vieme aj vôbec predstaviť. Toto bolo veľké víťazstvo, ktorým Hospodin sa snažil obyvateľom Judska a Jeruzalema ukázať, že môžu mu dôverovať. V tomto bolo potrebné pre nich, aby si uvedomili, že Samária, ktorá bola zničená tým istým vojskom, bola zničená, pretože Bohu neverili, pretože mu nedôverovali, pretože sa nespoliehali, neposlúchali Božie slovo. A cez túto záchranu im mal, že ich Boh zachránil, pretože sa utiekali k nemu. Ich vyslobodil, pretože čakali na neho a dôverovali mu a vzývali jeho meno. Možno v našom živote nepríde k takémuto drastickému vyslobodeniu. Ale dôverovať Pánovi sa vždy oplatí. A vždy je to najlepšia oplatí. A vždy je to najlepšia a najmudrejšia cesta. Dokonca ešte neskôr čítame, že ako sa Boh v Chyskínom živote oslávil, že Chyskia veľmi vážne ochorel, čítame, a ešte ďalších 15 rokov života mu dal. Ale zdá sa, že tuto niečo o tom už poišlo zle. Chyskia predstál, zdá sa, že trochu aj spišnel. Aj keď to nie je napísané tými slovami, ale spôsob, na ktorý sa ďalej vyvíjali veci, môžeme vidieť, že varí radšej, keby mu Pán Boh tých 15 rokov ďalších nedal. Aj keď to kruto znie, ale čítame o tom, že ešte vtedy Babylon bola krajina, ktorá sa len vyvíjala, ktorá silnela, až neskôr Babylon zvíťazil nad Asýriou. Ale čítame, že babylonský kráľ vyslal, tento im ukázal všetky bohatstvá, ktorú Izrael mal, ktorý Judsko mal. Chcel sa pochváliť, chcel ukázať, ako ho Hospodin požehnal. Ale vtedy mu cez Izajáša bolo povedané, Blíži sa čas, keď všetko, čo sa nachádza v tvojom paláci a čo tvoji predkovia dodnes nahromadili, bude odvlečené do Babylona. Neostane tu nič. A Chyskia si pomyslel, nech len vládne pokoj a bezpečnosť, kým ja žijem. Prečo toto sa stalo? Pretože si Chyskia vo svojej mysli začal tieto veci privlastňovať aj sebe. Si neuvedomoval, že on je tam vďaka Božej milosti. Aj len život mu bol daný. Jeho srdce trošku spišnelo. A preto vlastne boli vyslovené tieto slová, ktoré tuto nachádzame. Pretože sa otvorili aj k týmto Babylončanom, a kde im ukázal vlastne všetky bohatstva, ktoré v tej krajine sú, vlastne to je ako keby sme otvorili dvere svojho domu a proste povedali, ktokoľvek môže prísť a všetko je na izvolte. Všetko je na izvolte. A babylonský kráľ si to o nejaký čas neskôr využil. A naozaj sa splnili tieto slová, ktoré boli cez Izajáša povedané,
že naozaj prišiel babylonský kráľ, čo sa dalo odniesť a všetko ostatné bolo spálené a zničené. Ale celkovo o Chizkijovi alebo o Ezechiášovi čítame, že bol kráľ, ktorý Boha poslúchal. Týmto, ja verím, že len chcelo byť ukázané, že dokonalý človek, dokonalý kráľ nebol. Že aj len toho, ktorý Pán Boh viedol, ktorého Pán Boh požehnal múdrosťou, aj bohatstvom, aj silou, aj len oni mali nejaké svoje pochybnosti, svoje chyby, mali veci, ktoré urobili zlé. Ale to, čo si môžeme z príkladu Chizkije zobrať, od začiatku svojej vlády kráľovskej slúžil Bohu. Odstránil všetko to, čo nepatrilo tam. Odstránil všetky veci, ktoré neboli v poriadku. Odstránil veci, ktoré nepatrili do izraelského života. Nech toto je výzva aj pre nás, že by sme poprosili, aby Duch Svätý urobil jeden taký poriadok aj v našom živote. V tých veciach, v tých oblastiach, v ktorých je to potrebné, samozrejme. Aby sme mohli s ešte väčším zápalom Bohu slúžiť. Že by sme s ešte väčšou silou mohli ísť za ním a že by sme ho mohli nasledovať. Aby naše srdce bolo čisté a že by v ňom prebývala láska Božia. Aby z našich úst vychádzali slova potešenia a dobrorečenia. Sa budú hromadiť slova Božia.